Zdar kamoši, vítajte pri ďalšom videu. Dnes sa nachádzame na skalke Prívav, ideme sa pozrieť po cyklotrase do Brumov Bilice na Hrad, takže poďte s nami. Takáto krásna cyklotrasa, ešte sme po tejto nešli vlastne, už tu máme pláne dlhšie. Raz sme dokonca boli aj na ceste, ale stalo sa nejaká nepredvídateľná vec, kde sme to museli otočiť. Dneska si to užijeme, nedeľa 28 stupňov, takže poriadny výpek, takže niekde pivko to istí. Parádne počasíčko, takže snad to bude stáť za to.
Priatelia, prešli sme cez Vársky prúsmyk a pokračujeme smer Brumov. Tak po starých cestách a vlastne po tej cyklotrase toto je krásne. Okolo železnice po Tieniku. Nádhera, ak si to neboli. Doporučujem. Ja tu nie je navigácia brble, takže ospravedlňte, ale fakt je to krásne. Pohodovo, skoro po rovine, mierne stúpanie, takže krása. Tak kamoši, dali sme si trošku takú poľnú, aj keď mi to mapy cez sme naviedli tadeto, ale 99,99% ľudí chodí po hlavnej. Že my teraz ideme takouto trošku poľnou. Tak rúblime Brumove, či čo to je. A teraz sa ešte musíme prehúpnúť zase na druhú stranu, napojiť na cyklo. V Brumove dáme nejaký koláčik, kavičku, hrad. Neviem, či pôjdeme dovnútra, lebo nemáme zámky a zase nechcem nechávať bike na pospas. Každopádne cestu naspäť už asi točiť nebudem, však to je to isté. Ale toto doporučujem určite ako ľahkú trasu. Od Skálky tam má nejakých 27 km, takže tam späť 54. Ak aj má dieťa, že chodieva a vládze, tak toto nie sú nejaké kopce. Väčšinou sa ide stále tak po rovine a potom do mierneho kopca. Takže môžem doporučiť. Bufetov, zmrzliny, koláčov, všetko možné po ceste, koľko chcete. Takže myslím, že ideálny typ na výlet.
kamaráti, dosiahli sme hrad Brumov, baterka už je v žiti, aj tak by som už asi cestu dole nenatáčal. Platili sme 70 korún vstupné na osobu, dospelí, ešte to majú aj suveníry, brumovské pivo sme si zobrali, takže paráda. Nečakajte nejaký giga obrovský hrad, sú to len také dve vežičky a hore luka. Výhľad krásny, asi to stojí za tie peniaze, tak akurát. Takže trošku sa to prejdeme a potom pôjdeme doplniť sily na zmrzku a kavičku. Takže takto nejak to tu vyzerá. Tak kamoši, to bude koniec dnešného videa. Takýto pekný hrad. My sa tu dostali na bajku, tak sa inšpirujte. Vidíme sa na budúce. Čau!